Dračie ovocie alebo pitahaya. Tak som tu s dračím ovocím, ktoré sme si kúpili na veggie na plavke v Prahe. Prišlo s nami až do Trenčína, tak dúfam, že bude jedle ešte. Rozkrojíme si ho. Wow! Dračie ovocie. Dáme si na tanierik. Nie príliš ako Paťko. Rozkrojíme na štvrťky, pretože sme 4. Skúsim ho takto vylúpnuť. Ide to. Páči? Dosť sladké. Však? Čo ti to pripomína chuťou? Neviem. Neprirovnateľné ovocie. Je to sladké, strašne sladké. Chutí to ako dračie ovocie. Vedel by som zjesť toho viacej. Ale musím sa podeliť. A toto je pre Nikolku, toto je pre maminu. Čo k tomu viac dodať? Snáď len toľko, že ak máte možnosť, tak vyskúšajte. Stojí to za to. Vyzerá to ako zmrzlina dračie ovocie. Áno. Ochutnaj. Škoda, že už nemáme toľko. No, ostal kúsok pre maminu. Tu sme si schovali zo pár semiačok do takéhoto vátového tamponíka, pokvapkali vodou a možno si vypestujeme vlastné dračie ovocie. Teší sa? Áno. A ja. Uvidíme, čo z toho bude za pár dní. Držte palce a nejedzte zvieratka.